Ešte iba 23-ročný chodec na 50 km Martin Tišťan zažil zatiaľ asi svoju najkrajšiu športovú chvíľu v roku 2015 na Európskom pohári v Murcii, kde si časom 4:02:26 vybojoval vtedy dva limity naraz. Okrem toho pre majstrovstvá sveta v Pekingu sa mu podarilo zlomiť aj náročnejší pre olympiádu v Riu. Preto náš člen VŠT Dukla Banská Bystrica má právo reprezentovať na brazilskom športovom sviatku. Momentálne sa ešte necítim pripravený, ešte si treba trošku po tej drine oddychnúť a až potom to bude pripravené. Ale myslím si, že tie tréningy boli fajn a uvidíme, ako to dopadne v deň D. Chodci na takú dlhú trať, vy ste dosť závislí od klimatických podmienok a podobne, toto máte nejako zmapované, čo vás tam čaká? Tak ja som sa o to zaujímal, nie nejak úplne presne, ale čo som počul, tak by tam nemalo byť nejaké extrémne horúce počasie, skôr by možno mohlo byť aj príjemné, takže uvidíme, ako to bude s klimatickými podmienkami, ale môžu byť priaznivé smerom k nejakému osobnému rekordu alebo podobným, alebo dobrým časom. To mala byť ďalšia otázka, že s čím budeš spokojný, vlastne, keby si sa vracal z olympiády, či nejaké miesto alebo čas máš určený, ktorý by bol, že ten limit, pod ktorý nechceš, na ktorý by bolo všetko plus? Ťažko povedať, s čím budem spokojný, asi nikdy nedávam takéto ciele, ale samozrejme, keby sa mi podarí osobný rekord, tak by som bol veľmi rád. Čo sa týka umiestnenia, to sa neodvážim povedať si, s čím by som bol spokojný, nebol. Každopádne som pripravený, alebo chcel by som na olympiáde vydať zo seba to maximum a už čo z toho bude, to sa nechám prekvapiť. Ako sa ti spáva posledné dni, pretože predsa to olympiáda je už tu, už zajtra tam budete? Tak spáva sa mi, neviem, povedal by som tak normálne. A stále tak pred spaním nejak ešte triedím reprezentačné oblečenie a tak, takže... Ale neberiem to zatiaľ nejak tak výnimočne. Zatiaľ som v kľude. Ale každopádne je to výnimočná vec ísť na olympiádu, tak na čo sa ty tam najviac tešíš mimo toho športu? Samozrejme, výnimočné to je a na čo sa teším mimo toho športu? Neviem, no ja dúfam, že bude nejaký čas poobzerať niečo v tom Riu, ale... Každopádne priorita bude sústrediť sa na tie tréningy, vyladenie formy a nejakú tú aklimatizáciu a potom po pretekoch uvidím, čo sa podarí niečo aj poobzerať. Sú nejakí športovci, ktorých by si tam rád stretol, možno sa porozprával, taký nejaký svetový, ktorých by si rád videl? Na týmto som nejak vôbec nerozmýšľal, ale predpokladám, že v tom dejsku to príde nejak tak samo. Či niekoho stretnem a tak a nebudem to vyhľadávať, ale myslím si, že určite stretnem niekoho výnimočného. Budú nejaké športové disciplíny, ktoré si chceš pozrieť, na ktoré by si sa rád zameral? Na týmto som sa tiež nezamýšľal. Možno by som si išiel pozrieť streľbu, nakoľko tam bude strieľať kamarát z Dukly Banská Bystrica, Juraj Tužinský, ale to sa mi bohužiaľ nepodarilo, lebo my pôjdeme už do Juiz de Fora. Ale musím sa priznať, že nejak veľmi som nad týmto nerozmýšľal. Rozmýšľal som skôr nad tým, čo ako tam bude ohľadom tréningov a tej aklimatizácie. Teraz, keď vlastne si idem pred odchodom na olympijské hry, tak si tak aj zaspomínaš na tie svoje začiatky, prvých trénerov, na tú celú drinu, čo si musel za ten život absolvovať, aby sa dostal sem pred brány Ria? Možno nie len deň pred odchodom, ale často, keď sa podarí nejaký dobrý čas, alebo napríklad, keď sa mi podarilo splniť limit na olympiádu, tak vtedy som sa tak zaspomínal na tie začiatky a aj čo mi na začiatkoch tréneri rozprávali a ako tá nejaká moja zatiaľ nie veľmi dlhá športová kariéra postupovala. A sú to veľmi fajn spomienky a je to také táto olympiáda, možno aj také zadozučinenie za to... V mojom prípade pár ročné trénovanie. Čo si tak pamätáš, čo ti tí tréneri rozprávali vtedy, keď si bol mladý, čo ti pomohlo vlastne sa dostať nakoniec do tohto Ria, čo si potom dodržiaval? Tak ja si pamätám, keď som možno ako 14-15 ročný chalan prechádzal z moderného 5-boja na chôdzu, nejak tak postupne,
tak keď ma začal tréner, môj terajší Roman Benčík, nejak na tú chôdzu lanáriť, tak pamätám si, že jeden tréning na štadióne mi jeho otec Juraj Benčík sa ma spýtal, že Martin, povedz mi, koľko moderných 5 bojárov bolo na olympiáde. No a ja som nevedel povedať ani jedno meno, lebo v tom roku nikto nebol a on mi povedal, že no vidíš, a chodcov chodí na každú olympiádu niekoľko. Tak, tak možno to bola taká prvá myšlienka. No a vlastne o pár rokov na to sa tá jeho myšlienka zmenila na realitu.